Jastrabka. Obrazová báseň o hore a tých, čo na nej nechali srdce, ale odniesli si prídel krásy. Povesti. Stíšeným hlasom si ich rozprávali valasy či hľadači pokladov pri blikotajúcom ohni. Stromy, rastliny, zvieratá, aj štyri živly mali v tých príbehoch svoj vlastný život. Piatým živlom bol odjakživa človek. Hory a doliny, jaskyne, plesá či potoky sú plné prehier, vôľu, ale aj lásky, odvahy, strachu i nádeje. Nie je podstatné, kadiaľ vedie cesta, ale kto a ako po nej kráča.